Priatelia ľudových piesní, vitajte pri počúvaní sviatočného vydania relácie Zahrajte mi túto. Je neskoré už septembrové popoludnie, a kým sa ono prehúpne do podvečera, Peter Káloš a Hana Kútiková vás pozývajú na prechádzku po slovenskom vidieku minulosti, a to prostredníctvom rozprávania o ľuďoch, ktorí najmä od jary do jesene putovali po našich dedinách. Pri putovaní nás budú sprevádzať ľudové pesničky podaní vašich obľúbených interpretov. Z rádia Regina Stred, z Banskobystrického štúdia RTVS vám prajeme príjemné počúvanie. V dnešnom sviatočnom vydaní relácie Zahrajte mi túto budem rozprávať o ľuďoch, ktorí v minulosti putovali našim vidiekom, najmä od jary do jesene. Jeden z nich si možno zanvotil ich neoficiálnu hymnu: Ej, putovanie po tom šírom svete, kam sa noha šinie. Sotva prejdeš jedny hory, hneď sa nájdu iné. Len čo ti na rozlúčku zamáva jedna dedina, už ti náruč otvára lieska iná. Prejdeme sa na chvíľku do 18. storočia, keď títo putovníci ponúkali svoje služby rôzne zbožie, alebo prišli len tak na kus reči.
požiadali o kúsok jedla, nocľah a odmenili sa rozprávaním o tom, čo sa kde stalo, čo je nové vo svete, ako sa kde žije. Každá krajina mávala v 18. i v 19. storočí svojho putovného advokáta, ktorý chodil najmä po dedinách. Za rok sa mu podarilo obísť celú krajinu i niekoľkokrát. Bol to väčšinou človek učený. No ale stávalo sa, že chodievali aj neúspešní študenti práva či skrachovaní právnici. Aj oni obchádzali dediny, písali za roľníkov rôzne sťažnosti, žiadosti, žaloby a iné právne spisy. V príručnej knihe pre predstavených obcí z roku 1860 sa o týchto pokútnych advokátoch písalo i toto. Stáva sa, že sú to ľudia takí, čo nemajú práv ani schopnosti toto vykonávať a predsa si za to dávajú platiť. Takíto potulní pisári sú pre podaných veľmi nebezpeční. Veľkú škodu im na dobrome nečinia a ich pokojné žitie podrývajú. Aby získali od nich peniaze, sami ich nabádajú k rôznym sťažnostiam, na ktoré by podaní ani nepomysleli. A nieraz sa stalo aj to, že samotného podaného napokon obvinili. Trest sa na neho uvalil. Ešte, že zdravý sedliacky rozum našim vidieckým ľuďom nikdy nechýbal. Dziewczę, szebeleńcza. Dziewczę, szebeleńcza, namluvilo si zbojnicza. Zlý
Potešenia mojo, tam je zanahalo, tam je zanahalo. Potešenia